Šalom priatelia, sme tu opäť. V dnešnom videu sa budeme zaoberať knihou numery 31. kapitoly 48. verša až po koniec 33. kapitoly. V predchádzajúcom videu ste videli, ako Mojžiš dostal rozkaz, aby poslal Izraelcov bojovať proti Midiancom. Izraelci porazili Midiancov a zobrali veľkú korisť. Potom vidíme od toho 48. verša, že prichádzajú za Mojžišom aj tisícnici, aj stotnici, ktorí vlastne velili vojsku, ktoré, ktoré vyťahli e, proti, proti Midiancom. A vidíme, že títo tisícnici aj stotnici priniesli dary, zlaté predmety, spony, naušnice pred Mojžiša ako obetný dar a Mojžiš to zobral a dal to do svetostánku. Z toho môžeme vidieť, že Izraelci si uvedomovali, že každé ich víťazstvo v boji, že to nie je len na základe ich sily, ale uvedomovali si, že víťazstvo im dáva hospodin. A preto na základe toho mysleli aj na Boha, boli vďační a prinášali obete Bohu. Taktiež aj kresťania by mali byť vďační a za každé víťazstvo alebo za každý posun v našom živote by sme mali pamätať na Boha, na Boha a mali by sme mu prinášať opäť vďaky a samozrejme aj uctievanie. To je, a to je dávanie, že človek pamätá na Boha, že každé víťazstvo, ktoré vlastne má, je na základe Boha. V 49. kapitoli vidíme, že... Rubenovci a Gadovci, to sú dva kmene z Izraela, prišli za Mojžišom. A hovoria mu, že my nechceme prejsť Jordán, ale chceme ostať v tejto krajine, krajine Jazer a Gilead, pretože je vhodná pre naše stáda, je vhodná na to, aby sme tu bývali. Mojžišovi sa to nepáčilo. A povedal im, vaši bratia budú bojovať a vy tu chcete ostať? Chcete znechutiť vašich bratov tak, ako znechutili výzvedači, ktorých som poslal do kanánejskej krajiny, keď priniesli zlú správu okrem Kaleba a Jozú? Chcete znechutiť tento národ, aby neprešiel do zasľúbenej zemi? A Gádovci aj Rubenovci povedali Mojžišovi, že nie. Že oni vystavia len ohrady pre svoj dobytok, postavia mesta a prejdú so svojimi bratmi, teda Izraelčanmi, cez Jordán a budú sa byť, kým každý kmeň vlastne nezaberie do svojho dedičného vlastníctva svoju zem. To sa Mojžišovi páčilo. Ale čo sa týka, a povolil im, ale čo sa týka tej krajiny Jazer a vlastne Gileadu, bola to krajina amorejského kráľa Sichona, a bašanského kráľa Oga. Ak si prečítate 5. knihu Mojžišovu v prvej kapitoli, v prvej kapitole, tak tam nájdete, že Izraelci žili na vrchu Horeb. A Boh dal príkaz cez Mojžiša, že už dosť ste sa nabývali na tomto vrchu. Potrebujete sa rušať ďalej. Je veľmi dôležité, aby aj kresťania, aj keď sa nám darí, aby sme neostali už na tom istom mieste, aby sme sa neuspokojili, ale potrebujeme stále ísť ďalej, tak ako Božie slovo hovorí, máme ísť ďalej od slávy do slávy, od víťazstva do víťazstva. A na základe toho, že Izraelci, Izraelci, vstali a išli ďalej, prišli k týmto dvom kráľom v tejto krajine. A oni zabrali túto zem a na základe toho mohli ostať v tejto zemi bývať. Teda v krajine Jazer a Gileát. Potom vidíme v 33. kapitoli že Mojžiš dostal rozkaz od hospodina, že keď výjdu, aby zapisoval, keď výjdu z, e, vlastne z Egypta, aby zapisoval každé taborenie, aj ich rušanie ďalej. A vidíme, že týchto taborisk bolo 41. Ale od východu z Egypta až po 33. taborenie vidíme, že udiala sa jedna významná vec. Že vlastne na vrchu hor zomiera Áron. A tam je slovo, že od vtedy ubehlo vlastne od východu z Egypta Izraelcov až po smrť Áronovu 40 rokov. Teda Izraelci putovali veľmi dlho po púšti, len na základe toho, pretože sa stále vedeli vzbúriť proti Božiemu slovu, neverili Božiemu slovu. A aj Pável hovorí v 2. Korintianom 10. kapitoli, že Vlastne tak ako Izraelcom sa kázalo Evangelium, kázalo sa aj nám. A to je vlastne taký výstražný príklad, aby sme ani my nechodili v tých istých šľapajach, teda v modloslužbe, v smilstve, v pokúšaní pána, v reptaní, vo vzburách. A na základe toho Izraelci vidíme, že ostali na púšti 40 rokov. V 41. táborení, už sú vlastne na mohapských stepiach pri Jordáne a tam Boh dáva zase cez Mojžíša vlastne príkaz Izraelitom, že keď prejdú do zasľubenej zeme, aby dbali na to, aby vyhubili všetkých obyvateľov zeme. Aby sa im nestali ako trňom v oku a ostňom v boku. A toto je dôležité aj pre nás, že keď jeden kresťan sa obráti, aby sa nezahrával e, s hriechmi, aby, aby, si nenechal nejaké zadné dvierka, lebo to môže sa stať v jeho živote jedným trňom v oku a osťom v boku. Ďakujem, že ste si ma vypočuli. Šalom. Ceníme si vašu podporu a vaše finančné dary, ďaká ktorým sa Bože slovo dostáva až k vám. Buďte požehnaní.